Tu menšar pieše, nájde si miesto. Tale praleske Digmarado. Digmarado. Čo je tu? Aj v dobrom, aj zlom. Digmarado, dobrom aj zlom. Amen. Takže koľký z vás chcete počuť dneska Božie slovo? Vytujem Biblii. Prosím, dostali ste Božie slovo, hovorím tu aj Biblia. Amen. Pa една пенесока да постойското казано, да разумеем. Takže ak máš Božie slovo, potom môžeš povedať, že chodíš s Bohom. Amen. Takže na budúce vás dal pro Biblii a kráľová strana. Kaznane, da tu dám vám. Skeraha to divores. Dobre. Tak nás drží na ďalej ešte žavole konferencia kada Kurkuna až 22. sobotu. Takže páčav želáme poženíme časosť. My páčav želá, keď tie bešenie bolo dáme na budžane, ale tak dajak stoličky dáme, aby sa to zmestilo. Môže nela kako stolky sa rakes, ale dare sa len premení na vás. Naďalom stále, ale pre Duchu Svatý ide vám múdrosť. Sarte z toho byla stolky, keď reštú 250 ľudí, alebo 300. Kanetová. Môže asi tekare popodnú beše na prokladávku Beničová jedna. Tekare jedna, takisto, to nevadí. Ale dare sa beša. Láči ďane pes. Amen. Amen. Dobre, tak koľký z vás očakávaš na Pána? Amen. Dnes mete kazinal, tak je to to, že odol zvakeral cez umante. Páče skaliske? Amen. Biblia písime na Rímanom 10:14. Penel, Pane, kto uverí teba bez kazateľa? O Pavel penel, Pane, kto uverí teba bez kazateľa? A Páliš Delever penel, aké krásne nohy sú tí, ktorí kážu evangelium. Amen. Sláva Bohu. A Kanakes Jan 4:24. Boh je duch. Takže Boha nemôžeš vidieť, lebo Boh je duch. Ale môžeme vidieť Boha v akcii, kedy prichádza Božie pomazanie a prejaví moci Ducha Svatého. A to dneska na vás je spískaný roku dýchľav video, to Sara, a odýkazi nás teda, že buď na mieste, kde je pomazanie, odýkahin je voľa Ezor letrovské. Amen. A da dživeska moti kazine da su averkade, a kareka moti kazine palku da su obi na navicinu. A da su? Co? Čo džambo nenavidí? Kopeno, že láska vás do vás. Amen. Diabol nenavidí. Vás. Amen. Amen, pravda. Toto diabol nenavidí. Láska. Môžeš mať pomazanie, čo hovorím, že to je úžasné, a men penava tekada, lebo môže kode na peňu saborom, ale pomazanie ťa i chráni. Zostav. Napríklad sa koronavírus, také veci, pomazanie ťa chráni od toho. Čo to znamená pomazanie? Pomazanie je nadprirodzená Božia moc, ktorá je vložená v človeku. Ale nás ako pýtal, keď pomazanie. Nareko penal, kole pastori z pomazenia? Tak asi dare sa umanu, že je to Boh, ktorý dáva pomazanie na človeka. Amen. Amen. Nie človek na človeka, je to Boh skrze človeka. O Pavol tvrdia pro Timoteju vasta a modlím ťa pre zapenonsky, teda roznecuj dar, ktorý bol vložený do teba skrze moje ruky. Amen. Putotky mám sa Matúš 24:10. Takže moja téma sa volá V láske nájdeš samého seba. Témanca V láske nájdeš samého seba. Pastor, ako to bude väčšinou. Dáme dobu. Máme? Matúš 24:10. Amen. Kopeska mňa ste pomodli, nemá, že Bože slovo trpali kenom doveske. Indale kukade. Koľko mňa ste pali kenem dáve nám te pomožinem, te modlinem bez. Te žehlinen olavkaj, od usvetitova kel nao pastoris. Indale kukade. Aladža tut.
Nikto? 100 džame, nikto nájde. Nikto sa nenájde. Ja sa penča odol. Kto nám pôjde? O Izajaš 6.1 napíše sa, že Pane pošli mňa. Pane pošli mňa. Takže me pačo, že kedy džane sa tu me kamen to motiven, ale môže prines pastor, my kalima sme mal lađo. Mušinskú da strachos, da prepadne. Amen. Kameske odotuha te vakerel, tak otuha do strachos odotuha na vakerela, odotuha vakerel andre láska. Biblia písime čuso, že láska vyháňa strach. Amen. Te peno da rekao pastor, me darao, víkend fest darao. No to prebači, nemaš tam lásku. Lebo láska, čo robí? Vyháňa strach. Takže ty, avia neka si situácia, že opet tu strachosť, tak mohli tu teba naplne mať tá láska. Amen. Ale že presne pak nejaká motika zemi. Amen. Láče spomogli nám, amen. Kaj to vesti lepšie od tele. Bože oče, zdávam ti čest i slavu na toto miesto. Vyhlasujem Bože, že bez tvojej lásky, Pane, nemôže fungovať církev, Bože. Prosím ťa, Pane, za mojich bratov, za moje sestry, aj za tých, ktorí nemohli prísť, Pane, prechádzajú s niečím. Dotýkaj sa ich srdca, Bože. Lebo len láska, Pane, je jediný recept na uzdravenie srdca. Prosím ťa, pomôž mi kázať. Som závislý, Bože, na Teba. Lebo bez Teba, Pane, nemáme zjavenie ani poznanie. Prosím ťa, Bože, nech Tvoja láska nás naučí žiť Boží život tu na zemi. Lebo v láske, Pane, nájdeme samých seba. Kto sme v Kristovi Ježišovi. Ďakujem Ti, Bože, za zjavenie, za múdrosť. Nech Tvoja viera, Pane, dneska preteká cez môj život a moje ústa kázali Tvoje evangelium. Je to milosť Božia, keď Ti slúžime. Nie je to žiadna zasluha, je to milosť, ktorá pochádza z neba. Mene Ježiš. Je na savore. Amen. Takže máme Matúš 24:10. Amen. Tak počúvaj, čo píše. Tedy sa pohoršia mnohí a budú jedných druhých zrádzať a jedných druhých nenávidieť. Halelúja. Práve peniale, alebo kaj sú časosť, Biblia píseme, že v posledných časoch ľudia budú sebeckí. Milovníci budú milovať niečo, ale nie to práve, čo je od Boha. Budú milovať, ale počúvať čo? Nie ľudí, ale viac budú milovať papiere, peniaze. Biblia píseme, že ľudia budú sebeckí. Čo to znamená sebec? Ktorý pozerá sám na seba a hľadá len svoj prospech a nie, aby iní mali požehnanie z tvojho života. Ježiš, keď tu bol na zemi a Biblia hovorí, že keď zomieral, tam povedal, Oče je dokonalé. To znamená, že zo mňa prichádza ovoce a požehnanie na iných ľudí, aby aj oni boli požehnaní. Tvoj život nezávisí na to, že čo ty máš zo svojho života, ale Boh chce, aby aj z tvojho života prúdil požehnanie. Koľký raz poznáte ženu, ktorá bola pri studni? Amen. A ona tam chodila pri studni a brala vodu. Jedného dňa prichádza Pán Ježiš a on sa tam posadil a povedal, ženo, daj mi vodu. A ona povedala, Páne, ty si Žid a ja som pohanka. Nemôžeš so mnou rozprávať. A Ježiš povedal, keby si znala ty dar Boží. Nie, ja by som pýtal vodu od teba, ale ty by si pýtala vodu odo mňa. Co prínde Ježiš kaleda? Že te ženalsku meso magla zmadar Pani tu, nám je tu trpanie. Takže Ježiš je ten, ktorý rozdáva lásku. Ježiš je ten, ktorý dáva vodu. Nielen má lásku pre seba, on si chráni svoju lásku, on má len vodu pre seba, nikaz ki nadáva Pani, nikaz ki na pomožinava, nikaz na ženinava, toto nie je služba. Pastor, čo znamená služobník? Že služobník znamená, že nie sebe slúži, ale iným slúži. A Božie slovo hovorí, že príde nenávisť. Takže pozri sa, ak človek, ktorý hovorí, že chodí s Bohom, ale nemáš lásku, tak nemôžeš povedať, že chodí s Bohom. Čo je zrkadlom? Čo odzrkadluje Boha od jeho života? Láska. Keď povieme meno Boh, keď povieme meno Ježiš, a čo znamená Boh Ježiš? Čo znamená Svätý Duch? Čo to je? To znamená odlesk, alebo tieň toho, čo vychádza z Boha, je láska. Oma chápal sú kazino. Keď sa pozeráš do zrkadla, tak vidíš sám seba. Nevidíš iného, vidíš sám seba.
A pýtam sa teba, čo pozeráš vnútri? Čo pozerá človek vnútri? Biblia hovorí, že nie to, čo poškvrňuje človeka, čo z neho čo prichádza, tak? Ale čo z neho vychádza. To poškvrňuje človeka. Je to pravda? Ale čo vychádza z človeka? Musí z neho vychádzať dobrota, ak chodí s Bohom. Nemôže z nás vychádzať i horká voda, i sladká voda, keď hovoríme, chodíme s Bohom. Pastor me pírale del Leha. Pastor mango Ježiš Andrilo. No teda píre sme služba, tam má piť Ježiš Andrilo. Klameš, si klamar. Ako pel mango od Andrilo, ale bez služba nám už často píre. Tak si klama. Amen. Klame sám seba. Amen. A on to hovorí, ktorí sa pohoršia mnohí, budú jeden druhých zrádzať, jedni druhých budú nenávidieť. A ja sa te pýtam, prečo? Prečo Pán Ježiš dáva také slovo, že v posledných časoch budú ľudia, ktorí budú nenávidieť? Tak keď chodí s Bohom, Marek Avkade, hovorím teraz obrazne, Marek je Boh, vysadil kode. Kemam kade, ale Krista, kako čapal. Ja teraz hovorím obrazne. Marek predstavuje Boha a ja predstavujem sám seba. A me penam kada, me lideli s kama, me pale ste pírao. Ja sa s ním stýkam. Ja idem na kolena, modlím sa, hľadám Boha, čítam Božie slovo, dávam to, čo patrí Bohu, milujem Boha, nehreším, nepozerám tam, kde nemám pozerať. Na čorok, na pío. Ja hľadám Boha, chodím za Bohom. A ja sa ťa pýtam, keď ja sa stretávam s Bohom, aký mám byť? Jak svet? Alebo ako Boh? Ako Boh. Na koho sa mám spodobať? No Paloda, kуда tu Mareha bude sa podobať, za kým chodíš. Daleko fenomena pira Palo Pastoris, me pira Palodov, zajímavé je, že niektorí hovoria, me napira Palo Pastoris, ale cigaretka furam drovos. Ale niekto hovorí, me pirao te Palo Pastoris, te Palodov, aj na kurinu. Pochopiteľa na kes? Ľudia hovoria, me napira Palo Pastoris, pira ša Palodov. No ale furt na mines. Puro občores. Ale kolađane su pestretine koleđanenca ko pira Palodel, zajímavo, že da tebe skladane pračilo ty kreklo na naše veci. Takže veľmi dôležité, s kým sa stretávaš. Keď sa budeš stretávať s alkoholikom, tak nehovor mi, že nebudeš piť. Keď sa budeš stretávať s človekom, ktorý chodí na automaty, tak mi nehovor, že nebudeš hrať i ty. Keď sa budeš stretávať s ľuďmi, z ktorých vychádza láska. Amen. Z ktorých vychádza, hovorí toto. Come on, za kam ma riešiš? Počúvajte, ak viac budete milovať Boha, tak vás svet bude nenávidieť. Amen. Ježiš hovorí vo svojich blahoslavený čistého srdca, blahoslavený tichý, lebo oni zjedia po zem a tak ďalej. A potom hovorí blahoslavený prenasledovaní pre Krista. Blahoslavení sú tí, ktorí sú prenasledovaní. A potom ďalej hovorí Šumsov. Pretože sa rozmnoží nepravosť, ochladne láska mnohým, a ten, kto vytrvá do konca, tam bude spasený. Je to také veľmi smutné, že dlhé roky chodí za Bohom, veríš Boha, tam si chodil, tam si prišiel, tu si požehnal, tam si dával si obete, Bože, píral pal tu tej garda pre benzína Saboru. A Bože slovo hovorí, že mnohým vychladne láska. Ja sa ťa pýtam, jak to možné je, že ty chodíš za Bohom, čerpáš od Boha a potom nakoniec už si vychladol. Čo to znamená vychladnutý človek? To znamená, že si horel, angomiš gde vás, mirojilo labo paltuje, to znamená, láska horí, nie ty horíš, láska v tebe horí za Bohom. Ale jak to je možné, že Božie slovo hovorí? Počúvaj čo, hovorí toto tu. A pretože sa rozmnoží nepravosť, vychladne láska. Jak môže láska vychladnúť, ak ty naozaj úprimným srdcom hľadaš stvoriteľa Boha? Nemôžeš vychladnúť, Amen. ak hľadaš naozaj Boha. Amen. Ale komekeri, viete, čo znamená komekeri? Že ty hľadaš Boha, ale pritom sa bojíš, že pôjdeš do pekla. Kvôli tomu chodí za Bohom, bo daral pastor žavare pekla, tá píra palodel. Potom tvoja láska vychladne. Amen.
Pýral Pavol, lebo mám tu dobré priateľstvo. Mám tu kamarátov, priateľov v cirkvi. No tak chodím do cirkvi, lebo páči sa mi to. Dobre tam spievajú, dobre pastor káže, pôjdeme tam, pôjdeme na večeru, robíme toto. Pozri sa, takíto ľudia v posledných časoch vychladnú. Amen. Amen. Ale ľudia, ktorí naozaj milujú Boha, taký človek nemôže vychladnúť. Aj keby som ti nedal nič, aj keby som ti nedal, poviem, modliť celý rok za zbierku, alebo ukončiť službu, aj keby som ti nedal nič. Počúvaj, tebe to vôbec nevadí. Amen. Vôbec mi to nevadí. Prečo? Lebo nie som závislý na mikrofón. Amen. Ja som závislý na môjho Pána Ježiša Krista. Lebo viem, čo urobil na kríži. Rímanom hovorí, ešte ste boli hriešnici, kedy som vás miloval. On hovorí, ešte ste boli v hriechu, kedy ja som vás miloval. Teraz si predstav, ja som Jara nepoznal. Ale predstav si to, že ja som ho niekde stretol, hovorím teraz obrazne, ja som mu kúpil obed, alebo večeru, ale on o tým nevedel, kto som. A teraz, keď sme sa spoznali, povedal mi, Bibi povedal, práva, čak my sme sa stretli v Prešove, ty si mi zaplatil večeru. A ja som ťa ani neznal. Toto je láska. Že ty robíš pre niekoho niečo, on ani ešte nevie, kto si, a vlastne to za teba zaplatil. Biblia hovorí, že Ježiš za nás zaplatil na kríži vtedy, keď si bol v hriechu. Láska není toto tu. Že ja ti až vtedy, Igor, urobím dobre, ak ty mi dobre budeš robiť. Toto není láska. Amen. Ty mangerom mi čáče stavila fajná halušky. Sirečko, oprebale vás. Kela katalmande, kamahola. Natra, kela katalmande, baj. Toto je láska fileus. Poznáte lásku fileus? To sú ľudia, ktorí sa hrajú s Bohom. To nie sú ľudia, ktorí naozaj milujú Boha. Keď sa pozeráš na manžela, ženy, jak sa na nich pozeráte? Miluješ ho aj vtedy, keď sa ti niekedy nepáči? Čačí. Ale čačí? Miluješ svoju ženu aj vtedy, keď sa ti niekedy vôbec ani nepáči, čo urobila? Amen. Dobre, že mám tu vodu. Čivča páde mali celú teda sedlico. Teraz ti ukážem niečo. A čiva ruka poháric jepaš, a opaš mande. A ruka poháric je čekavka jepaš. Teraz ti ukážem niečo. Tak je vďa, tak. Kavka reče. Kavka cúka sa brám, aby videla. Tak neroče pede to, pane. Fajn. Dobre, okej. Ora, baba, šaka, jaba. Halleluja. Diken, teraz ti ukážem niečo na toto tu. Ak si preplnený Bohom, toto hovorím tu, toto si teraz ty, alebo môžeš byť tu. Teraz si niečo poviem, nakýšom pozorne. Toto je pohár, ktorý človek chodí za Bohom. Nechodí pre niečo, za niečo do cirkvi. Toto je ten človek. Počúvaj, čo robí láska. Ona nevidí žiadne chyby v cirkvi. Žiadna chyby národov, počáme. Nič nadikľunáva, čo soské, lebo jeho oči sú zamerané na Boha. Pozri sa, čo robia ľudia, ktorí chodia za Bohom. Majú lásku, nehovorím, že nie. Áno, majú lásku. Toto tu. Majú. Ale vždycky ešte tam je rezerva, že nie sú naplnení celým. Amen. Ešte tam je rezerva na čo? Na chyby. Ale keď je človek preplnený, plný Boha, tak ten človek nevidí chyby. Prečo? Lebo je plný Boha. Perdo del. Najväčšia čeporo, kaj si knero, ale mám dovodil. A rezerva mám je muklementandolo svetlost, keď rýkalo chyby, pročane. Ale človek, ktorý je plný Boha, nevidí chyby. Čo hovorí Božie slovo? Láska prikáli. Pastor Dixo Penja, Miri Romkerja. Prečo takto rozprávame? Ja vám poviem prečo. Lebo Frima láska v nami. Amen. Bez chvála mi to bez.
Prima láska, Andre, tutte Andre mande. Prima láska, Andre, mende prava peni. Da reka mi che c'è iknano da su kerela. No, la čuhu. Jeli ja napíšal, to no, la čuđinu. Aha. Ta ja ti robil dobre, ta bol ti dobrý. Mnohým vychladne láska. A ja sa ťa pýtam, keď doma dávaš oheň, a špareta, tu me sapene. To me zade špareta kašta, labo tu kitaturis. Pozri sa, keď zanedbaš oheň, čo doma je? Nielen ty trpí, že tebe zima. Šuna kanakis, celý rodzina fačine. Šíl, nanekáš, a špareta. Ak jeden z rodiny zlíha, teraz ma dobre počúvaj, celá rodina bude trpieť. A šum som? Nalače, kada chyba. Potom už netrpíš len ty, celá rodina trpí. Prečo? Miesto toho, aby si udržal oheň lásky. A čo to, pastor, znamená oheň lásky? Že ty nedovolíš diablovi, že kade chyba. Že ty nedovolíš, aby prišiel do tvojho domu mraz. Ošila. Raz, už nám to peníka. Jeden človek, nepoviem, to nie je stáďal, to je India. A do nejakých 10 rokov dozadu príde k pastorovi, do mesta sa stretne s pastorom, ne? Tak vieš, ak je to už hamba, ne? Už keľko si nebol do zboru, dajme tomu na pamätnúty cez môže zase bež na chvíľu zboru. A mňa zadýkali pastor, pastor, požehnujme, sárčivým pastor. A pastor z Pervanske, pravda, ta sono pire sotu na dečo, tam je spolu Čechy, kare polo Buča, a te problemy mala rodzina pastor. Men páčil, že man je odol, pomožila, jak man hazdava, ale džane so, men ma šijalino malo sa chladička. A pastor z Nipena se vaura glum razaku. Ta dukana fađineha. Ja vauri, hutar, ker pokanie. Pastor Salma vysrava pale kodoce, spokanie. Nemôže sa postaviť diablovi bez pokáňa. Amen. Ak sa postavíš diablovi bez pokáňa, tak to znamená, že si terš pre diabla a diabol ťa vyfacka. Ale keď ty činíš pokáňa, ako marnotratný syn, a ideš k Bohu, tak Boh nepovie Džamandar, Šusupenla, prineste mu najlepšie roho, korunu, telenské angrusy, otopánky evangelia, vysave spále. Takže diablovi sa nikto nemôže postaviť bez pokáňa. Ak človek činí pokánie, diabol sa bojí ľudí, ktorí milujú činiť pokánie. A така сте еласкали да влескери, počúvate, diabol sa nebojí len tých ľudí, ktorí sú pomazaní. Áno, bojí sa, ale ešte viac sa bojí tých ľudí, ktorí sú plní lásky. Amen. A vieš kade? Teraz sa Marek modlil za zbierku. Pýtam sa teba, keď sa modlil za zbierku, máš vzťah s Bohom? Amen. Pil palodel? A teraz sa pýtam teba, vidíš aj chyby? Ja vidím. Ja som prvý, ktorý hovorí, že vidím chyby. A pozri sa, lebo nemám dostačujúcu lásku. Ak takto človek vidí, že ešte má nejaké chyby, lásku potrebujeme vo našom živote. Džane som skedy, keď prepeste o džane o chyby, lebo i keď bez čače znakame celé hilest. Amen. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Amen. Jak ja môžem milovať Daniela, keď ja sám seba nemilujem? Ale kobra baba, šakara baba, kade žal te zuzdravinu, kade obracim čo međanen, koli žal te kazinen, a láska manane. Teda, či manža te kazinen, správ si svoj život s Bohom, daj sa do poriadku a potom choď a káž a kládaj ruky na ľudí. A ty nebudeš robiť nič, ty sa nebudeš prechádzať, ľudí sami budú chodiť do zboru. Pastor, keď si sme s vestinom niko navľa, no, poď sa s kým navľa. Lebo džane avri šuma, o džane nakamentari keď čaká da, že me šukare skazim, že mu mandite po Facebook. Ale sa či veskere. Láska nerobí zle svojmu blížnemu. Amen. Amen. Láska má v sebe špecialitu, a to je tá špecialita, že láska nedokáže robiť zle. Lebo láska má v sebe tendenciu robiť dobre.
Mete calma da casca te querem să-l pereți piscatele pui vețos, om pericau că pui. Abo nalače, zajem peraz nalače, abo da su nalače, skamo da casca te querem. Tak počúvaj, potom nemôžeš povedať, že ty chodíš s Bohom. Amen. Lebo je Biblia písime, iných pokladajte za hodnejších ako seba. A iných, kto sú iní? To si ty a ja. To si ty a ja. Niektorí až tak spadli, že už nevidia vlastne, kde majú ísť. Čo uprímila dževeska za teles? Slobodno, pastor. Dali sa vežané Pirenas, Laborans polodel, ale potom prišiel čas, kedy si oni sami uvedomili, že chodia bez lásky. Amen. A to nemá zmysel chodiť za Bohom bez lásky. Šajčive z Romňa alebo Romeja bare berša v nenavisti. Dare sa vežané komekeri, čivavla Romňa halima čivo čo žučave. Ale láska mu tam už není. A ja sa te pýtam, kto vám uhasil lásku? Kto vám uhasil lásku? Že už láska tam není. Pastor mela ha život čo žučave. Abo meli ha život čo žučave. A prečo to tak? Kto vám uhasil lásku? Vy ste sami dovolili, aby medzi vami uhasala láska. A šusovské kavka mu daril Andrej láska. Ďanesovské, lebo ty keď ťa prepeste o chyby. O nálače veci. Presne takto som manželstva diabol rozbíja a takto bude rozbíjať i v cirkvi, bratov a sestry, lebo prestali vidieť lásku na seba, vidia len chyby, chyby a chyby. Kavko manželstvo sa na neláska vychladní na lavry a Biblia hovorí, pozri sa. On hovorí, že preto sa bude rozmnožená nepravosť a ochladne láska mnohých. Ale tento vytrvá do konca. Halelujá. Tento vytrvá do konca. Biblia písme Šuso. Ten bude spasený a zachránený. Vytrvá do konca znamená toto tu. Si ochotne prijať i poníženie. Že daleko tu rozborov napodelov vás. Alebo príklad, niekto ťa urazí. A teraz otázka je, jak sa tomu postaviť? Čo robí láska? Keď mňa niekto urazí, ja si toho človeka nevšimam. Prečo? Lebo ho vidím, že ešte je to človek, ktorý potrebuje proces. Procese. Mňa furalo procesu zimom. Mňa nedospelo, mňa furt cyklo čavoro. Ešte je malé babetka. Ale keď sa navzájem uražate vy, potom vidíš, ma penska da, mal niektoré ste nađo, ma te bešele ja nađo. Mali ste ich napisino. Prečo? Urazil ma. A čo keď práve ten čas, kedy ti povedal prestaň, robíš to zlé? Čo keď ten čas, tam bol Boh? A poďme si to otvoriť Príslovie 27.5. Príslovia hovorí 27.5. Hovorí toto tu. Lepšie je zjavené karhanie, ako skrytá láska. Amen. Ešte raz. Lepšie je zjavné karhanie, ako skrytá láska. Pastor mela ke penđo mazan do jakare, nakámala ty niška, ti to pene popes uražila. A ja sa te pýtam, prečo sa bojíš povedať mužovi, alebo žene, alebo bratovi z cirkvi, sestre, že uraží nápes? Soske, lebo cíti, že nie je tam púto lásky. Že není medzi vami až taká silná láska, že sa urazí a ima napídava rozboros. Čo so penal? Lepšie je zjavné karhanie, ako skrytá láska. Koľký z vás ste takto už premýšľali, že našiel aký pedál, nemôžem mu to povedať, lebo ja potom dukávala a aj napila pastorom do zboru. A ty chceš potom, aby si videl ovoce z tejto ženy, alebo z tohto muža, že ťa bude mať rád? A ty vieš dobre, že to potrebuje počuť od teba. Zjavné karhanie. Zjavné. Čo znamená zjavné karhanie? Je to počuť celý dom. Keď si povedal svojej žene, prestaň, robíš to zle. Alebo mužu mu, mír romoro, nalači skres. Prestaň to robiť. A vieš niekomu povedať takto zjavne, verejne, prečo Ježiš sa nebal povedať do očí a do Jaka Tomas? Predstav si, že Ježiš im povedal, vy pokrytci, vy obdelené hroby. Povedal verejne, prestaňte robiť toto veci. A niektorí sa urazili. Áno, prečo sa urazil človek? Lebo nie je tam láska. A ja chcem, aby v tomto zbore bola láska na čisto jedna.
až potom zázraky, uzdravenie, pomazanie, ale láska nech bude čisto jedna. Amen. Amen. Lebo čo z toho, že tu budeme skakať, budeme padať, čo je dobre, haleluja, bude tu Duch Svatý, pomazanie, ale čo z toho, že čekajte tu kepenava, imam macnava. Amen. Čo z toho? Viete, čo drží pokope manželstvo? Je láska. Viete, prečo je štát a vlastne existuje politika a štát? Lebo čo drží štát? Sú rodiny. Je matka, otec a deti. Toto drží pokope štát, rodinu. Rodina je sila. Toto drží štát. Lebo keby neboli rodiny, prečo by ste mali politiku? To by sa o nich staral. Ale pretože sú tu rodiny, ktoré potrebujú čo? Radu, bezpečie, ochranu, peniaze na živobytie. Ale čo je dôležité, je láska. Amen. Čo stratil Adam a Eva? Co našaďa? Našaďa pohľad. Ak človek stráca pohľad na Boha, potom začína spozerať na iné veci. Ak človek stráca pohľad od Krista, mepenáva na Krista, ale povie toto, od lásky, lebo Ježiš je láska, Boh tak miloval svet, že dal svojho syna. Je to pravda? Amen. Ak ty strácaš pohľad od Krista, to znamená od lásky, a odráža tvoje oči niekde inde, že ty miluješ viac niečo od Boha, viac než Boha, potom máš problém. Amen. Ja milujem Boha, ale niečo milujem viac než Boha. Tak potom to není Boh, ktorého ty miluješ. Ak miluješ viac niečo od Boha a nie Boha, tak potom máš problém. Chváliť, ak milujete viac chvály, uctievanie než Boha, potom máš problém. Ja poviem toto tu. Vidím a sledujem niektorých. Keď ti niečo nedám, budeš chodiť za Bohom? Keď ma Boh nepoužije, aby som ti dal niečo, prijatele ste? Čače za mňa? Boh to potom preskúša. Naozaj Boh to potom preskúša. Lebo nežije so ženou len preto, že ti dobre varí, ale preto, že ju miluješ. Nežije s mužom len preto, že ti niečo robí. Zarába, a on hovorí, kada obchudila to, čo mi dal to ešte neviem všetko. Ale je tam láska. Amen. Ale sám? Koľký z vás chcete chodiť s tým, ktorý sa volá láska? Amen. Keď tu mi kamete pilinku, lea čačeská je bezvičná láska. Amen. Nikda mi láska na ela, te čačes na piraha leha. Džajenski si džane bez preženine na košim bez avri rakinem peske. Džajenski si džane prinaru katoliska kangeri, a načaru katoliska tanga mare kangera, da ne sabe palo zbori kade, šerijaka zbori, ale nas sakoneš čačes in opravdovo láska. Ak človek naozaj miluje Boha, tak ty nevidíš nič, len vidíš Krista. Dare kana im kauka, že tam je kamoča, kadi partia, a kala partia mena kamo. Toto robí Boh? Boh si nevyberá ľudí. On miluje stejné. Biblia hovorí, že prísna výchova nikomu nie je dobré. Ale potom prichádza radosť a uzdravenie. Amen. Koľko vás poznáte ženu, ktorá išla ku Ježišovi, vzala nádobu a rozbila mu pri nohách. Koľko vám podal príbehosť? A bol tam jeden muž, ktorý sa volal Šimon. Bol to farizej. O Ježiš giraské leste androkere. A tá žena zobrala alabastrovú masť a rozbila Ježišovi pri nohách. Lukáš 7. Keď to videl farizej, čo je to? Farizej znamená popredný muž, alebo ten, ktorý má spoločenstvo v synagóge. A v srdci si povedal, keby tento bol prorok, vedel by, čo je to za žena. Že je hriešnica. Ježiš sa obrátil na neho a povedal mu, Šimon, môžem ti niečo povedať? On povedal, Pane, povedz. Boli dvaja dlžníci. Jeden dlhoval 500 denárov a druhý 50. Ak nemali z čoho vrátiť svojmu majiteľovi, ktorý z týchto dvoch ho viac miloval? Šimon povedal, Pane, a zda ten, ktorý dlžný bol 500, lebo bol viac. Opäť, no dobre si povedal. Tak ja ti niečo poviem. Prišiel som u teba doma.
ani si ma nepoboskal, ani si mne neumyl nohy, ako je zvykom Izraeli. Ale táto žena, odkedy prišla, plače a umyla mi nohy a pomazala ma ku môjmu pohrebu. A o să ajungeți, o să vingeles. Averlavia, tu din talaris. Tu pires are kangeri mangestu. Amen. Ai tu man kauka na kamis. Sarkedi džugisu andolo svetus avlja. Amen. Da reka na penas kauka me som služovnikos, me vakirava, me bikam ljumas. Nikoma nadikel, napirava razborus. Ale da reka na tu nadekaj ci laska sarkuda hrešnikovska putrva da žive za udar. Amen da cirkva, apela Ježiš, tu sam milo kralis, tu sam milo spasitelis. Amen. Amen. N-ai palca da prala pediche ți pires palodăl. Jal palca da caha tu stretines. Naši tu mares pe dar caste avreste te pires palodăl. Amen. Nie możem sa podobať na iného, keď chodím za mojím Bohom. Je to pravda? Naši me penal, že Miro Čavoro pe zmarel pro Igor, a boleske čepe zmarem pre Mandena, boleske čepe zmušente mare pre Leste, la ominu cu de dat. Amen te penal, zešiš me pira paltote. A pritom košava, džungare, trakinava, ohvarinava, savicinava, atunci plecase tu mares. Naši tu mares pe dar caste avreste, te penes me pira palminu del. Ne hovorimo o novačikoch, so menčavle nevi džane androdol, o čače zodol amen prušino. A ne pisime, že železo prusi železo. Ale človek prusi človeka. Sarame kamka odo prušinom, novce skazatelis. Lačes pe dekvar Oskarov pastoris. Niekedy vyvíjam tlak na ľudí skrze kázanie, aby som videl, čo je v tvojom srdci. Či opravdu miluješ Boha? Jak Boha môžeš milovať, keď ho nevidíš, keď mňa vidíš a nemáš Boha? Amen. Daj slovo. A Biblia písime, Boh je láska. Ten, kto nemiluje, nezná Boha, lebo Boh je láska. So prindel pastor? Menageram leiteles? Não menageram chiles jales. Tu cuidar com o teu lá pro pindroro. Só anda tu tá vela ali. Tam sa ukáže, či poznáš Boha. Lebo človek, ktorý miluje Boha, je ochotný pre Boha i trpieť. Mena, pastor. Mena si trpí. Prema naš mel trpení a nelav. Bo som tajný agent. A? Tu sa tajná agentus. A som tady kutke pema, metu naradu dikal. Piriamek. Som te pena tuke. Kame de maa wari kada gau. Ame tu kada kamas. Meng ja ako di kasi niya. Meng ja pina kaluga pa niya. Poženime. Albo pina no, pre kada gau di kamas. No, čudutus. Jej žanu penđe kaj soval, napravak tuke. Gelam, Andrej gal, a čače na kamera ste šune olom. A ima sa džaze, ta jem plan kako džala zima posledno, a kaj som ciklo rukonom kroz džala za a ove, ne sam, na? To je no ljuj, to nađe u maluša nalača, že rukonom nalača. Čo robí láska? Láska nerobí zle svojmu bližnému. Aby som mal kázať o láske, tak ďalšie 2 hodiny. Lebo Hinsotová kere pála láska. Ten, kto hovorí, že miluje Boha a svojho brata vidíš a jeho nemáš rád. Jak môžeš povedať, že miluješ Boha? A ja sa teraz pýtam vás všetkých. Milujete ma aj s mojimi chybami? Amen. Tam je vám temire chybenca? Lebo ja keď sa pozerám tak vidím tu ľudí, ktorí majú chyby, ale ja ich mám rád. Amen. Daleka na hinkavka. O pastore znaš no tekene ani je chyba. Ale mešaj. Mešaj kere skyba, o pastore znaš kero chyba. A pa je čučal tu tam, kaj tri láske ke mám dejili? Na nepísime, že láska prikrýva hriech? Amen. Nie je to taký, že ja prikrývam teba, ty mňa. A to neznamená teda, že máme hriechy schovávať. Nie. Zjavne je karhanie lepšie ako skrytá láska. Áno, je to dobre, ale aj tak ti
nebude vyčítavať, tu mám go ubližinčal, tu mám kedzal. A takto rozprávaš doma svojmu mužovi alebo svojej žene, tu mám kedzal, tak prebaž, tam nie je ešte láska dokonalá agape. Amen. Na Nikodime, čača láska. Lebo ak vyčítaš svojej žene alebo svojmu mužovi, nikto keď sa ho maržal, pamätej sa ho maržal. Pamätej sa ho mandra kinžal. A ja sa pýtam teba, toto robí láska? Pastor, tu mango vás napodíval, má rozboru napíráva. Aha, a tu pal kaste pides? Palo pastoris? A te pidia palo pastoris ta pereha. Te pidia jed palaver, perena. A te pidia pal kada, so sa spokrižos, o pán pánova, o kraj kráľov, čo ha nikda na pereha, čo ha nikda na pereha, palo Ježiš. Lebo metu na vás dala, lebo metu na dýkal šacikal. Ale on tu dýkal šacikal. Ale skiri láska pro Kerestos. Sarangomiš gilavahas, tiro kami be, dela pro Kerestos manke si kačal. Prečo by som nenasledoval Boha, keď mi ukázal na kríži lásku? Prečo by sme nemohli nasledovať Boha, keď už dávno nás miloval? My ga nie pro svetosť nás láske na odotu kanemas. Amen. Biblia písime, že kto nás odlúči od lásky Kristovej? Koho miešaj odsedole do lesta? Nenávisť? Žarlivosť? Ego? Miro ego? Man odsedole do lesta? Obálpený meč ani nahota nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej. Amen. Mar keď si ďane tu ovarinde a prekatu keď te duku te pires a tu v duku Bože, to má sila. Píravode. Keď si tu mendari mal predsa pýtal, keď som tlaku, že vlastná rodzina pocitu težalosť. A ty si to pretrpel. Prečo trpíš? Lebo ho milujem Ježíša Krista. Amen. A kuda pastores vakero čačeš čito evangelium. A ša vakero palese su kamen. Ale me kama mire teule zo vakero palo Ježíš. Na vakero palpeste, vakero paleste. Paleskiri bari laska, so važame de gerča. A šurman, a so mi preklame de kerema. Amen. Te campul uzdravenie kolega neki kad na navicini že kada pide aleluja. Pučo ki kaste bez manke. Te tu na navicini na sajne na svale ki kaste bez manke. Amen. Amen. Kres? Kod ima na pena tu ke dilino. Saručalor na svale, sa romi na fal. Uj, razvađam palo pastores. Ale amen džah, on je napis. Ne robiš to nevedomi. Mnohi vyhladne laska. O, rababa, klautere nas, haleluja. Pastor me džaval diakonska služba. A kada da ćime sam? Kada da ćime se Nikola džavi? Pa kastala po vas. Pa lotari? Bog žegne dari. Ake i daros. Baro la menginemo daros. Ake aver daros baro. Kode aver daros baro. Kade aver daros baro. Ali daros tu kinali kerela kada že ti ubezpeči, že ti budeš nasledovať Boha. Odari tu menali kerela na služba. Že mali daros. Na keď si ťa sa z daros, da žive zdari kako ne kurit napije palaru svetos. Amen. Tak je? Ale som vám mali kerelan drodel. O križos, že cerpinđavaš tu te daleko. A kuda su opre pisimen, ta mušina otežan će opre, asi. Keď si tu men da džane, že pro križi him tabletki, pro ljadvini him tabletki, pro jilo him tabletki, pro šero him tukal, pija tabletka. Ale ko kaz him tabletka, z nenavisti do lásky, z neodpustenia do odpustenia. Jedine som sastaral jilo, koda Andrej, kaj niko me nadiklo mi rodilo, nikda. Ani to nikda ti rodilo. Ale presto toho dare nas čujne, že dare su Andrej na faj, dare kotke na pastu. Abo dare su dare kotke kerža, a cikineska si tu, tak imam prekladu receptus. Mađare lekárňa, macinke tuke nič, žádnou tlakosta, žádnou frontin, žádnou depresi, čača, pažo krížo za te vlesky. Ča prokhoča, a pe devla naplni vam tira laska, ma dovolim devla, kad vam obej tuta te
včera skrze neodpustenie, skrze nenávisť, skrze žárlivosť Bože, naplne ma týra láska a odbud mange. Dnes so, a ono Duch Svatý sa čašníkos, a čo so kero? To odkova sam dojilo. Ako da so lebegesta preminža, lezim špecijalnu tabletka projile. Kaj sa starala projilo. Openel Duch Pánove nado mnou, ktorý ma pomazal, aby som uzdravil skrušené srdce. Duka do jilo. O duka do jilo nás sa starela tuke tabletka. Da rekasti da reko muvlja, alebo čavoro nas hvala da rekazi duka do jilo. Naši pije tabletka prekada. Lebo ani neexistuje. Neexistuje. Aj te dža prokoča. Ando tiro kralis. Ando lo križo z Ježišovského. A modi nestud. Dare so šujnes. Če dare so prestu a kerla tira jilo. Meva kera učačik, ja som to prežil. Međenom su kaže odlu mire ileva. Želja kuda paluno ilo. A to dža masono ilo. Amen. Žada žive ženom ďalej ti kamen. Ženom ti kamen mire nije pratjele. Som man ohvarim kere menglike te ova spodal. A men te beše daleka menglica kava pijel. A toto ne urobi človek, ktorý nezná Boha. Amen. To urobi človek ten, ktorý zná Boha, ktorý má vzťah s Bohom a čerpá od Boha. Čerpina vleda vlesta. Amen. Nastačino ča je... Aleluja. Kare penjale, nastačino ča je kvar. Ema priđera vleda vlesta. Muži este pijem puteles. Te naplnine bez men putre. Daleko penale su nas bez služba. Ima pirao duj berž, ima duj jaziki, ima kada opavo penom braća, plnite sa duhom. Od nastačeno že jekva sa nas naplnime, haleluja, pociti djela láska, labost, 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 labost. A prichádza džabol. A notke si myšlenky. Nadýchentet. Pastoristu na kameru. Pastorišća leskamel. Lákamel. Ik obek. Evo. So tuke odno zakazinža. So tu lešunes. Tu šeha su kames. Tu je pastoriz mašun. Tu sa slobodno. Tu hasu kames. A potom keď zješ niečo, čo sa volá nenávisť, neodpustenie, tak potrebuješ činiť pokánie. Amen. Bez pokáňa není uzdravenie. Bez pokáňa nie je smer. Súhlasíte s Monca? A poslednou veršou ste ma keď dovolili Andro Efesky 3.14, Efežanom 3.14. Efesky 3. kapitola a verš 14 až do 19. Takže Efesky 3.14. Šum sopeno. Preto prosím, že by ste neustávali v mojich súženiach a v čom vašom slavu. Preto príčinou skláňam svoje kolena Otcom Ježišom Kristom, ktorého má každý rod na nebesiach zemi svoje meno. Že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy, halleluja, skrze ducha moci zosilnieť na vnútornom človeku, čusovské, aby skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste zakorenení v jeho láske, pevný založení, dokonale vládali, čo vládali? Pochopiť, čo som te pochopines, so všetkými svätými, jaká je to šírka, dĺžka a hĺbka. A poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení plnosťou Božou. Téma sa amen. Amen. Medrika pro krížos. Tak dýka veskeri láska. Džane sosku Ježiš a Maroraj na múľa skavka. Alebo kavka. Ale múľa skavka. Amen. Daj sosky múľa skavka, sarkadehin, betke presne pena sosky. Šum sosky. Kada Jalandro nebus. Kada duj sérii. Je to sever a juh. Ale kada sérii. Džanči Andrepu je láska lede vleskeri.
Amen, a da ciebie spira spalka di pół, że właśnie to ani nadziane, że pire spaleskiri pół, a leskiri laska pro Krzyżos, leskoro rab ciudalila, ci Andrepu, te a da ciebie są manusza te pire na palepu, da te bici nem prodał, że mula masz da ide da reko pro Krzyżos. Leskoro rab ciudalila, ci Andrepu, lebo te perela spalo Krzyżos orat, a ciudalila se palo šero, palo vasta, palo pokos, o orat, ciudalila le Krzyżoa, ako da rab šuman, gejdaš ci Andrepu. Pača nocky, že orat gejdaš ci Andrepu. Ďajensoske, aby očistil toto zem. A Biblia písime, jeho drahocenou krvou ste boli vykúpení. A ten manuš pilot pakady pú, ale skoro rad gejda Andrepu. A Biblia písime, aby ste pochopili, aby ste vy boli zakorenení jeho láske, pevne založení, dokonale vládali pochopiť, čo? So všetkými svätými, aká je to dĺžka, šírka a hĺbka jeho lásky. Práve penale a marodel na neleske si cítne láska. Že da živé zdaje som kerihe matu na kamela. Vada keda les na kamela. Lá. A Biblia písime, že Boh je láska, jo kamel zákonec neustále bez toho, kade kere zaresu. O, te vedere som kirava precalobolo doro man camela fede sale pastoris. Vete kirava dare som precalobolo man camela fede. Na. Jo tu di man aita camel. Či dare som kade kereha angela bona. Amen, amen. Dare som žene kore sam balal me nikde na slaska de angel. Ale odo tu fede na camel sarman. Jo tu kavka camel sa tema. De slava to de slava. Amen. Oni šťa Boh viac nemiluje ako mňa. Ani viac nemiluje mňa ako teba. Lebo leskeri láska, leskeri šírka, dĺžka jeho lásky, počúvaj, je nekonečná. Les naši niko kerel opre, kaj man te na kamel odel. Ledem les naši niko opre kerel, kaj tu te na kamel. Monže obegavala žalovina, dika so kerde vás, dik so kerde. A odu penel, velegi odmukal. Međera mojke na pokanie, aj pesmeninena. Kerna miri volja, rodina miri volja. A da ne so, keď tu menel kamen, te ačem andaleskeri laska. Te načuva čače z andaleskeri laska, nani kira bez leskera laskata. Manu spela do lesta. Ima leskeri jaka na dikem po Krzyžos. Ima dikem da reke po svetlost, po love, o materiálna veci. A potom čovek stráca zrak. Mi kera pena paloky skončí nás. Kana penja model le Adamoski tla evake janauri andu rajos. Le evake penal auri evo sklaminjama. Porušinjale zmluva. Hanen kolesta so namenja teha. Pastor soskran odol čiča auri. Te pene spaleste že inu láska. Boh je láska, ale aj sudca, spravodlivý sudca. A veľkolepý obek a penoleský kada. Ježiš bez rešinžu čítal manávry. Dikte on zrešinde. Tu sa spravodlivo sudcas. Naši keres výnimka. Ostatná penal tebe som ty roztvorený. Nača on. Te manči ďalavri. A spravodlivo. Odol, ande peskrilo pelo, Bože, viro peršo stvorencov, keďo na manušes, tako male stanušina od tezde. A o ďabelsi kavala vás teba avri. Čivlen avri. Kako sa mančiđal, ostatam penal, kako či utele. Hoci len kames. A odel, kole tu kade ileha, penal mene kapka nam kava. Ima da len čivava avri. Tak naši džan, ale kola figove listy. Sopane Biblia. Že Boh vzal baránka, zadol baránka a ide palesne koža a sa urarčale. A škavka neke penđačan auri. A kanake spúčal tutar. Som predstavenal kuda baránku som mu dal, že odol. A určalen. Si kavelka dá, že jedného dňa a da živeš to menčičo mauri. Lebo podľa spravodlivosti zrešinčal. Zrešil si Eva Adam. Veď keď prejdel machakalistvo ostane. A tu mem aj tak chaľan.
Biri povinnosť ako otca, buď spravodlivý. Ale Satan či čo mal to zrešinža. Ty šta sa to vrstilo sporenstvo, a diabol bol jeho sporenstvo, a zreši. A vľa píchali sa. A on sa tam penal te mančiđal, čím tvoje. A odol tu kade i leha. Vzal baranka, zabil ho, odjal ich do kože, a tak ich vyhodil. A međa nama te predstavili kada. Žodol tikal balende sam džanauri andolorajos. Nađa nas radost saha, kele nas. Može Eva to je telo šera džala zauri. O Adam sa tikala. Tikal prodel, tikal prodate. A o Adam peski kinja auri kada džava u teme palate. Međam palate. Adam odišel za svojou nevestou, za Evou. Biblia myslíme, že Boh tak miloval svet, že dal svoju syna, aby nikto nezahynul, ale mal večný život. Kako sa ro Adam keľa pale Eva, kako o Ježiš avľa pal tute te palmande prekari kún. Kako sa ro Adam keľa pale Eva, kako o Ježiš avľa po krížu da feďa dado, savore džanen, som angedinjal, merao vaš rende. Dik sa bi láska si kaže o Ježiš. Te o Adam gdje pa peskeri rovni auri. O Ježiš peski penđal. Međava palmiri kangiri. Džava palmiri čave. Me važen den merava. Bengeja. Kuda so keržal. Spočinama tuki auri. James Lester že o Satan. Amen čorčas. Ale o Ježiš po križus. Važa medale bengeske počinđa. Soha peskeri ratea. Biblia myslíme, bratia, neboli ste vykúpení strebrom i zlatom, ale drahocenou krvou našeho Pána Ježiša Krista. Biblia myslíme, už nepatríte sami sebe, ale patríte Bohu. Už nepatríte sami sebe. Koľaďane so primíďano Ježiš prieskade i ma tu nasal týro, so tu kameskeres. Dali sa ďane penesá zakazine. Na, ty patríš Bohu, prestan robiť to, čo nie je z Boha. Amen. Ak patríš Bohu, tak potom už nemôžeš iskať, kde chceš ty. Amen. Ak patríš Bohu, tak už nemôžeš robiť si, čo chceš so svojím životom. Amen, amen. Pavel penel, aro Filipský, tam jeste še nesom. Pavel penel, kaj se lava zorale. Že ťahá ma na obe strany. A tento svet pokladám za smeti, lebo som získal Krista. Kamen tam je služobníka v Devleskere, така на свето с нушестейки са шмецискос. O Ježiš te žala spalkali púpirilas a učeníkali ske pete, Pane, pozri sa, aké veľké chrámy robia. Veže dýka, zači. Pero kameň na kameni tu nezostane. Sakala stavby so dýke peťo Ježiš za učeníkenge. Neuvidíte nič. Biblia píseme, kameň na kameni nezostane nič. Takže sa so dýke, za penezjane sa ho šukar, pre nič na nešukar. Lebo jedna dikija čisto prachos. Kola bare budovi dikija sad ke se ciktore čisto baro prachos. Ali kastu ke leharu njebos. Nane žadno diakonos, žadno pastoris, žadno autoriti. Aude avaha saure prava apela. Amen, amen. Memanca nalava oprekazatelja, nalava pastori, zovu presaure sam čavele devleskere. Kada pretvođa neka me ten, kada. Ale opre, sam nič. Ode sam savore cikne. Savore sam čadole da leskere. Kada pretvođa me autoriti. Je to pravda? Keď tu me piri za rebuča i kuda autorita. Pero tu ke rano 6, dam ti tu pracu. Keď tu me da džane žena me te škola. Ja me učiteľa, to sú autority. Amen. Mi nam je nade šandara, su ne autorita. Ali nam je te pastora, sam meni žankoda. Amen. Ако са те да се вераше, со чачес казине очачипе. Наши пина саурежна. Ај со камал те перен. Ласкале да лескери. Виджал англал, а ме палесте.
Te camel te pinen palodel, ta perši mušal elaska te džale do leskeri, a me paleste. Amen. Pošaj me penal, odul manca. Aj te naňara mande laska, tak nane tu. Amen. Amen. Keď si mal pochopinđal kada kazanje. Pochopinđal, dikleskeri širka a dlška. Sad odul camel. Možda reko bi pinđal s pastor manin, kaj si bini? Nađan će man godul odmutila. Camel te peren. Presako hrijehos je rješenje. Presako binus, o Ježiš Bubľa. Masako hrijehos, ako je pelamanin pastor Budrichi. Kame ste spochybnili leskeri laska. Naši spochybnili. Amen. Leskeri laska je i bareder. Amen. Sari tiro pinos miru. Leskerovi nom. Leste ine laska. Kaj te priučaril samorom. Za Isuske, lebo tu avka kamelas. Že vas te avla prikadi pum. Te moram mestiti. Leske se odnos. Dominam, že asi Jeremiášov plač, alebo Jeremiáš určite da reke kode. A ovde penom odel, že dikta eka Đulja, Andre Vinica. Andre kudi Vinica, esta se Đuli sorodila spava Andre Vinica. E Biblia pisime, že odel Avel kelate ke Đuli. Avel kelate, a penal, že chodil som po Vinici. A žena videla svojho milého. Tá žena videla svojho milého, o Jeremiáš penom. A keď prišiel jej milý, zaradovala sa. A šum som penča. Penča, kaj som laud? Ochorela som od lásky. Šum dám da reka skete penom, kada žinom nasvalo. Ale šum nasvalo a laskata. Nasvalo le víru senda s nenávisťou. Ale penča, ochorela som z lásky. A šum som také penom odel. Šum som penom odel. A odel penom kada. Ty si moja holubica. Odel penela cirkvake. Tu sa miri holubica. Openal avljama drevenica. A šunđom kroki sa pomadar kopiril. Openal, videl som ženu, ktorá mala jablka vo svojej ruke. A oj penal, stretla som sa s tým, ktorý má lásku. A olake penal, ty si moja holubica. Dnes sa nám vyčinilo odolka dela cirkva, tu sa miri holubica. Kavka tu lola Androva smodel, a penal, tu sa miri holubica. No, že tu kavke nadike seno. Tu are tu te nadike skuda parvalipene de vleskero, a daleka pramedike zo chybi Jezuske, lebo nedostatok lásky je na dromete. Halleluja. Nikda na ođale de vlesta, pokta dikeha o križo za vleskero. Ale sa ođale braćom te dike na križo s peskerija kenca, a dike da su aver, da už to nije holubica, ale vrana. Odo na kanu kaj ta veskali vrana. Bo je vrana ča avela ča čorila de našel. Ale holubica je nečisto a spravodljivo. Daske so potle, a uša svoje prenaminska opre. Ježiš penča, ako vidia ľudia, že ja som medzi vami. A medzi mene bude láska. Amen. Narýchlo. 1. Korinský 13 penal, láska nerobí zle svojmu bližnému. Láska všetkému verí. Aha. Saroda teraz znamená, že láska verí všetkému. Čo byle značanou. Ale jeho láska hovorí k mojej láske. Ale pastor tu tulej horia bud naprinčares. No a čo? Ale miro duchos je láska na kadlo kapeste prinčara se 6 roky. Amen. Sa tu daraktal peršina stila romňaha, puča tu trávu prímno. Keď ti kampila, kaj tu te zakames. Koľko ti trebalo na to, aby si sa zamiloval? Počúvajte, jak sa zamiluje človek skrze pohľad. Amen. Pastor, my musiał te pieniądze, pan Żberska ma te zakamał Andro do Tandro prawa ropeni, to jest klamstwo. To tu szaj zakamys Ada Dziwys.
teraz sa môže zamilovať. Dela me tu ingen nauka kamau, tak musia utekame teknire palemire penir. Naši čak penal dela meča tut kamau, ale na, a što sa preno odol, ale me som leha, andreleste. Pohľad je láska. Mema sa rakto mi rovňaha, na kampinami keď punte vakere. A rakťam pes, a žaronka pes rakťam. A rakto mám byla ukica pes, keď myšel. 30 roky som tam meča na odbakajú. Ale rakto mám prelavka. Ja sa daj sa čajica, pes, keď myšel. A my akurát zajednom palo fotbal, my sa mám tenisky peskoj. Aj kamam te perik čačeska da. Нам потребує нас, де ми рекламам вирішити принджали. А ми бездикам у зачатку безкіпейна мадрака. А в качину? Láska na prvý pohľad. Láska na prvý pohled. Môj milovaný pastor. Камам те перик да. Чи мам вичинија? Чи ма на вичинија ке туте? Мире ласка без наши сменило ке ти Amen. мудина. Aleluja. Чи мам камеа, alebo тума на камеа. Mire láska bez našich zmenil. Tebe penal, že me miro delino párov. Amen. Bez muši nás tekáme tekule chybenca, sa ve chybi tudy. Amen. Tebe robi da dike stala dike značale chybenca, a dike ste láskale da bleski na vrlata. Amen. Muši nás bez tekáme. Biblia písime, ja vám prikazujem, aby ste sa milovali. Napadla mi gledal metke prikazy nám pridali cirkva, metke prikazy nám deso patnal do bleske, ale čo sa pedla, ja vám prikazujem, aby ste sa milovali. A ja neste, na šunes na devles, ta sarpališa penese odolar tute, te priznaka mas. Amen. Čo by malo držať cirkev, náne šukar kazni, náne šukar hvali, ale so by ma teraz tady keren o zakladosť, i ne laskale do bleske, da malo Bogu za mame bleske. Láskale do veskele, mai jas, te likere, amen kadare cirkva. Danes te gledam da služba, a petom me do vleske devla, použijem tamo odkite služine. Ale na petom devla, deman love, deman ker, deman motoris, deman kada. Penam devla kama odkite služine. Je veca tu miki pravo. Láska si ne dáva podmienky. Amen. Láska nie je tá, že kada me kamau, kada, a deva, slúži nám tuka, tu mám kde a kada. Počkaj. Biblia písime najprv hľadaj Božie kráľovstvo. Amen. A všetko ti bude pridané. Te rodeha čače za devle sali i lesta. Jo, tu takela diakonos pastoris. Nao pastoris takela diakonos. Amen. Odu si kavale pastoriske, a šum sotki penava. Odu peske nakinelavi služobnike, Kade na? Dilo. Amen. Kade Andrej? Kade šajel Gođi? Šaj to šukar lava? Te tvova dare sa veđane skali te modinen? Men fede sar ne? Uprime pero. Ale solesta že me nadobaridel kade? Kade ha? Čerpam tu, ale so kadam brojilu. To z teba nerobí služovníka, že ty poznáš Bože slovo. Čo z teba robí služovníka? Že ty žiješ, Amen. čo i čítaš. Že tu žive skada, nača kenal. Toto rozumie, nerobí služovníka. Dare sa veđane parodol na pire, Biblia džane. Kada lezim poznanje. A penom kada lačo, kada na. Ale čo z teba robí služovníka? Je láska. Amen. Ježiš priča, ako ľudia uvidia, že ja som uprostred vás, že medzi vami bude láska. Je to pravda? Keď ste to kame te prinali kada láska. Amen. A mi dá chvála le pravega. A medovka si vyzva. Me tu naši dao láska. Ale ti by kamela staven ku krížu za da žives. A te pene devla pochybi nás tute. Vaki raz nalači mišljenki sa spre pastoris. Pani keđom da su nalačes. Ali devla ada žives tu prosina, kera pokajanje, kama da obek ti da nikda tu dar obek ne žela Bog te da krija pokajanje. To ti sljubuje.
Bez pokáňa nie je odpustenie, ani uzdravenie, ani pomazanie pre tú návla. Nič pre tú návla, šusovské. Lebo pokánie je dvere pre Boha, aby Boh zase prišiel do tvojho života. Me queda tam puterou. A te salam da pene pastor me kamo ti nam pažu križos. Kamo te mangele do lesta, kada uzdravenia a to hilo. Šalka daves. Te tu nalađahas. Te tu nalađahas. Te tu nalađahas. Te pije na karšma, te tu nalađahas, te čore, te tu nalađahas, te džam palkudičani, aj ta pala te gedel, soske hoci be tu raki ne nas, ali aj ta pala te džahas, soske, lebo elaska i ni paredel, sa romanuša, so mange penno manuša, manuša mange še pene su kamen, evo vam zakladim ali miru del. Amen. E Biblija pisi men, mam proti tebe niečo. Zjavenie Jana 2 penal. Mám proti tebe niečo, že si opustil prvotnú lásku. Mám proti tebe niečo. Odo penal. Mám proti tebe niečo. Aby penal teba sokames. O penal omútale láska. Tu buterkame zo pomazanie. Tu buterkame zo mikrofónos. Tu buterkame skala veci. Sarman. A penal počo odbúk manke tebla. Keď on pokáni kalesta. Že butero dá zo služby. Sarles. Maro de butero titule o služby. Sarles. Mušino ti dam premire koča, a te kerem pokani kalesta. Že manke služba me naro nebo znali džala. Ale Bože, te kames kad ki te služinal, tak man tu tak nam vysrava. E Biblija píše, ten, kto vie dobre pracovať, ale nepracuješ, máš hriech. Amen. Ale služba nie je čisto jedna. Perši mi rodel. Až pariš o veci mňavi na dremiro čiripe. Amen. Ak vnímaš, že máš prísť na kolena pred tvárou Pánovou, pred tvárou Božou, dža pred tvoj koča a vaké tedy dobleha. Mala dža. Kora baba šekerebe sandara baba vakaja. Bože, kaj bi gelja mazdevla? Kaj bi gelja mazdevla bijal tuto miro rajbe? Kora baba šekerebe